záhadnému zmiznutiu vplyvného muža. Klasický spôsob, ako zahladiť stopy. To mu hovorím rezerva. Ukrýva jeho pochybná minulosť. Prečo ja mám hľadať primátora? Vďaka nemu už roky profitujete na zákazkách pre mesto. Otvor dvere! Si paň tam! Bol si posledný! Vyložil som ale pred domom prisáhla! Odhoď tú zbraň! Čakala som horšie. Kriminálka Kraj. V nedeľu o 20:35 na Jojke.